Zdravím všetkých štuplíkov a vítam vás už pri treťom videi z nášho, vlastne pri druhom. Hej, pri druhom videi z nášho nového sveta. Z nášho nového sveta. Ale treťom videi z našho let's playu. Áno. Z nového kanálu Dvaja štuplíci, je tu so mnou aj ten druhý štuplík. Ahoj. Dneska budeme... Začneme trošku netradične a chceli by sme vás poprosiť, aby ste nedávali like, iba preto, že sme mladí. Hej, či dislike? Dislike. Ale like môžete dať. Hej. Dislike už nie. Dobre, tak začneme tento let's play. Dislike, preto si prídem. Hej. Tak dneska začneme už branchminovať. Ja som si tu urobil takú chodbičku iba na nejaké branchminové chodbičky. To som dobre povedal. A no, začneme branchminovať, že sa mi tu vypalovalo nejaké železo a nejaké zlato. No, a ešte to tu nejako osvetlíme. Zombíkov by sme tu neradi mali. A oficiálne od tohoto let's playu ideme hrať na easy. Áno. Pozor na to. Ešte to tu nejako osvetlíme, aby sa nám tu vážne nič nespavnulo. Trošku míňaš toho. Toho uhlia trošku nemáme, Maťu. Máme. Teda štupy. Ale je to masa, dobre. Hej. Dobre, tak začneme túto prvú chodbu. Tento let's play bude rozdelený vlastne na 2 let's playe, 15 minútové alebo nejak tak, lebo nemáme zakúpené ešte to natáčanie viac než 15 minút. Áno, a nech dá like ten, kto si myslí, že dneska spadneme do lávy. Hej. Už počujem vodu. Ja nie, lebo druhý štuplík má slúchatka. Hej. Takže skvelé. Na koľka sme úrovni? Sme na úrovni 30, prosím pekne, 11. Kopeme na 11, ale teraz sme na 10. Dneska sa budeme pokúsiť nájsť nejaké diamanty. Ale aj železo, aj zlato. Aj železo, aj zlato. To sú tiež dobré surovinky. Vidiejo. Áno. Dobre, takže kopeme ďalej. Ak by sme našli tie diamanty, tak budúci... Na čo toľko svietíš? No lebo sa nám to čosi spavne ty. Tak to zmlatíme. To ti zdá, aké si ľahké. Áno, buchne tu creeper a ukáže nám diamanty, to by si nebol rád? Nie. Dobre. Tak kopeme, asi nebudeme môcť hovoriť, ale keď nás niečo napadne, tak to určite povieme. Kto bude chcieť, nech napíše do komentov, že či k tomu mám pustiť nejakú hudbu, čo ja viem, z mobilu alebo tak, alebo z kompu. No. Že či chcete proste, aby to bolo aj s hudbou, aby to bolo zaujímavé, lebo začíname a už sme odpozerali od nejakých let's playerov, že ako to oni robia, ako to majú a tak. Štuplík skilo nezauradoval, Maťo si vzal lopatu. Nech dá like ten, kto si furt zabudol lopatu. To bude dávať každý like. No, asi tak nejak. Keď bude s vodou ešte. Hej. A zabudol som si dať zabrať kilo z vody. Je to ďaleko. Asi 20 blokov. Veď nie svie toľko, však ale veď máme veľa tých. Ježiš, však pod 7, ak sa nemýlim, to spávnuje sa. A máme tam, kde to máme? Pozri sa, spočítame si to. 1, 2, 3, 4, 5 a ešte 2, no. No, že ty si svietil každé 3. Ale buď už ticho. Vieš čo, daj ten peaceful teraz, keď branchmanujeme. Hej, aby nás to tu nejako ne... Hunger bar. Hej. Toľko jedno nemáme. Keď si postavíme nejakú farmu, tak pohode nemáme. Hej, nemáme nič na tú farmu. Dokonca ani tie kravy. Áno, ak by ste si mohli všimnúť, tak máme savanu. Tam sú akurát tak ovce. No, čo je budeme v budúcnosti stavať aj nejaký taký domček z toho savanového dreva. Ešte vymyslím, že ako to bude vyzerať. Alebo že by sme si postavili v nejakej jaskyni domček, to sa mi tiež páči, že to tam nejako vyrovnáme. Napríklad v trhlinke a čo ja viem, z jednej strany na druhú si urobíme most, na druhej bude farma. To som vedel 2 krompače, hej. Ty si vypípame. A už počujem lávu, ak môžete počuť vy v tom videu. Ja určite. Ak nebudete počuť, tak napíšte do komentov.
zväčšíme zvuky. Mhm. Intenzitu zvukov. To bude trvať 4 minúty, kým sa tento druhý štuplík vymotá. Či vykokce. Aspoň pomáham, keď ti dochádzajú slova. Super, kejvka. Ja som mal pravdu, kam. Ja mám vždycky pravdu. To si ešte nezistil. Ja teraz Toto radšej zastavaj. Hej. Tak nemám chuť do toho skočiť. Za kamerou sme trošku hrali, ale vážne iba trošku. A mne sa podarilo. Podarilo asi tak 2-krát skočiť do lavy. Škoda, že sme to nenatáčali, by sa vám to veľmi páčilo. By bolo toľko lajkov, všetci by sa smeli. Tam neskáč. Hej, viem. Nie som nováčik. Ak si to nechli. To pomalé kopanie v tej vode, to neznáša nikto. Či to nemá rád nikto. Toho redstone nemusíš toľko ťažiť. Redstone iba zaberá čestky. Hej, tak ale zase dobrý sú z neho aj XPčka. Som hovoril, že nespadneme do lavy. Super, dá sa toto aj položiť do tej lavy. Ja si řekl Boston iba tak. Však si ich naťažím. Ty sa trafil. Že? Si absolútne hejťák. Nič není. Ale ešte tam aj tam môže byť, čo si? Máte, ono sa to spája tam, kde si. No a práve tam môžu byť tie diamanty. Nad hlavou je veľká šanca, že bývajú diamanty, lebo to je Sranda, v živote som ich tam nenašiel. Ja vždycky. Asi prečo takto prelizávam tú lavu, nie kvôli niečom inom. Super, nič. Druhý štuplík mal pravdu. Ale vážne, to sa často nestáva. Počujete prvý a posledný raz. Držíme shift ako o život, lebo keby sme teraz spadli a zabili by sme sa, to by nebolo pekné. Áno, vyvážme trošku. No, treba na mňa. Ešte sa pôjdeme pozrieť. Tam nič nemá. Ale buď ticho. Tak tam budú diamanty a schytám. Hej, ty schytáš peknú z mojej ruky čuričku. A je tu kejvka. Áno, je akási čierna, takže to bude akési veľké. Hej, vidím tam už aj železo. Ale my chceme diamanty, my nechceme nič iné. Hej. Na začiatku budeš šťastný, ak nájdeme nejaké uhlie. Budem náhodou dosť. 20. V Česku máme v každej české 5. Či v každej furnické 5. Že by sa tak zastavil tú lavu? Že by, už som na to prišiel. Ešte tam dole je iron nejaký. My sa za kamerou budeme snažiť dostať z tejto jaskyne preč, lebo ja sa sústredím iba na tú horu, ja sa nesústredím, kde som. A na čas tiež sa nesústredíš, čo? Čo? Na čas. Hej. Nie, na ten sa náhodou sústredím. Hej, už natáčame koľko? 12 minút nejak tak? Nie 12 minút nejak. A teraz si to nebudem hovoriť, pozri sa na moje hodinky. Ja vidím to. Tak sa pozeraj lepšie. Pôjdeš prez tejto. Nejdem. Čo keď Môžeme pôjdeš? tu niečo nájsť. Hej, balávu. Hej, to mi nedošlo. Ani toto mi nedošlo. Ani toto ti nedošlo, že? Nie, to mi náhodou došlo. Už to nejako zastavilo tú lavu. Maťo, odkiaľ? Poď preč. Hej, ideme hore. Ideme hore. Je tam niečo. Není tam nič. Vidíte tam niekto niečo? Ja vidím. Ja tam čo si vidím.
A ja. Drevo tam vidím. Aňo, a ja. A ja tam vidím drievko. Ježiš, to je priteplený Do you know what does it mean? Aňo. To preložené do angličtiny, či vieš, čo to znamená? Áno, viem. Nebude v prírode iba tak položené drievko. To musí mať nejaký zmysel. Tam žijú bobry. Ty si vážne logik. A ja si myslím. Ty si taký logický ako moja babka. Takže to... Chceš napapať? Nie, babka. A chceš napapať? Nie. Ale čo som sa chcela pýtať? Chceš napapať? Sekeru som si náhodou nevyrobil. Tak ideme kopať jak pravý kovboj. Ale tam nemáme to rovno. A tam čo si bude určite. Chceš sa? Nie, tam nič nie je. Ako si vstal som sa ťa lakom. Sem keď rozsvieti, buď sme tu boli, alebo je tu lava. No tak je tu lava. Že by si ju takhle staval, ty mudrovant. Že by ideme dole tak. A kde sme to išli? Jajo. Poď sa ešte tam pozrieť, tam som čo si videl. Hej. Ale nie, na druhú stranu myslím. Ja viem, ale ja tam už nechcem ísť. A čo, kde tak sme teraz? Neviem. Nado mnou asi čisto náhodou diamanty neboli, to bol lápis, že jo. Jo. Jop. Kopeme všetko, tak sa na mňa nedívaj, jak puk. Ja sa na teba nedívam, jak puk. Ja mám iba chuť ti vylepiť. Ľudíme tu divákov, aj keď ich nie je moc veľa, kopaním aj uhlia. No a čo, nebudem to strihať. Lebo nemám nožničky. To bol taký starý vtip. Mami, môžeš prosím ťa vystrihať z toho videa niečo? Nie, Zlatko, nemám nožnice. To bola prvá podoba toho vtipu. A ďalšie už neviem. Stále sme v savane. My sme na Savannah Plateau. Ten tvoj britský prízvuk je aký divný. Vo francúzsky. Ha! Jasne. Teraz som to dosť. A to znamená, že sme na savanových kopcoch, tam neskáču. Skáčem tam, lebo tam je to, čo sme minulé, čo sme tam zastavili tú lavu samotné. A zrazu zavládlo ticho. No jasné, že áno. A na štuplíkom naše slova. Odri sa. Presne, čo som hovoril. A odtiaľto sme prišli. Aha, vidíš to? Odtiaľto sme prišli. Aha. Tak choď kopať. Čo sa zem pozrieť, či to nie je. Či tu náhod... Áno. To som poriešil najviac, ako som mohol. Dobre, vracame sa pre krompač. To bol skill jak hovado. Dobre, ukončíme túto part a vidíme sa pri ďalšej party. Ahoj.